postavený. Robíme od celého rána. Na rozdiel od teba. Ty si len sedíš a vymýšľaš, a my robíme o 106. Neznášam ťažkú prácu. Hej, a kde máš Leňocha? Veď ti mal pomáhať a potom mal prísť za mnou a za farmárom na pole. Ale som si pospal. Neznášam Leňochov. Ty si tu spíš, ale sa pozri, koľko sme my toho nazbierali. A ručný zber úrody je strašná drina. A trvá to strašne dlho. Je to veľmi únavné. Počujte, majster, mal by si niečo vymyslieť. Máte pravdu, vymyslím niečo. Už aj viem čo. Plním svoj sľub. Zostrojil som niečo, čo vám uľahčí prácu na poli. Nazval som ho plnošmolkomatický zberač úrody. A ako to vlastne funguje? Hneď vám ho predvediem, tatko. On na smolka ten si žil. Ja smolk, ako pálko si. Hej, do smolky. Pozbiera všetko, šmolkuricu aj šmoliny. Vymyslel si to vynikajúco, všemajster. Úrodu pozbiera stroj, no treba ju hneď spracovať. S tým si ty už hlavu nelám, všetci budú pomáhať v kuchyni. Hýbte sa, rýchlejšie, o chvíľu je tu stroj s ďalším nákladom a my ešte nemáme všetko spracované, no tak. Rýchlejšie miešať už nedokážem. Poďme rýchlejšie, Gud. Ak budeme rýchlejšie piec, chlebík bude surový. Neznášam rýchlu prácu a sekierovanie. Joj, už je tu. Však vám to s plnošmolkomatickým strojom ide výborne. Áno, takže my nie sme stroje. Neznášam stroje. Nebúchaj, šmolkovia sú unavení, musia si oddychnúť. Dobre, tatko, budem búchať trochu tichšie. No dúfam. Prepáč, to som nechcel. Radši, Radko, ďakujem ti. Milí šmolkovia, ste svedkami odhalenia môjho najnovšieho a najväčšieho vynálezu. No, to je ale smiešná rároha. Úžasný výmysel. Fakt, je to naozaj vynikajúce. Čo to je? Ale prosím, plnošmolkomatizovaná potravinová linka. Jasné, že plnošmolkomatizovaná potravinová linka. A vy ste to nevedeli, čo? Iba padnutý na hlavu to nevie. Ja som hneď vedel, že to bude to. Môžem za to, že som najmúdrejší. Veď hovorím, že som najmúdrejší. Teraz sa pozerajte. Klobúk dole pred tvojim výmyslom, také niečo som v živote nevidel. Ďakujem za uznanie, tatko. Odteraz neplatí. Bez práce nie sú koláče. Také nemožné farby pudingov som ešte nevidel. Čačkoš, prečo vyhadzuješ tie pudingy? Kto šetrí má za 3. Keď mi ten tvoj stroj dodáva pudingy v takých odtieňoch, ktoré mi vôbec nejdú k pleti. Čakám na nejaký živší odtieň fialovej. Papajko, prečo všetko zahadzuješ? Zistím, čo je najlepšie. Vieš, koľko je v tom práce a námahy? No a čo, veď to robia stroje, nie? Že sa nehamíš? Len vydrž, už bežím. To je ale zábavný stroj, čo? Vydržte, ja ho zastavím. Dúfam, že sa nič
nikomu nič nestalo. Jasné, že nie. A čo také by sa im aj mohlo stať, keď som tu ja? Ja jediný som si zachoval chladnú hlavu, kým vy ste panikárili. Aj tatko tvrdí, že so mnou sotva niečo pohne. Môžem za to, že som z vás najmudrejší. Pozrite, koľko jedla sa zničilo. Ale prosím ťa, nepreháňaj to s tou šetrnosťou. Jedla máme dosť a som ste sa zasmiali. To je konečne nejaká zábava. Musím uznať, že ani ja by som nič vtipnejšie nevymyslel. Vidí sa mi, že už nevedia, čo majú od toho nič nerobenia robiť. Ako to, že sú všetky polia prázdne? Stroj všetko pozbieral. A to, čo sme nasiali a nasadili, tak rýchlo nevyrastie. Bude to najskôr také 3-4 mesiace. O 3-4 mesiace? Och, pozriem sa, ako to vyzeralo šmolinkami. Pre šmolka Jána nevidím ani jedinú šmolinu. Papaj, papaj! Počuj, asi koľko potravín máš v zásobe? Och, ty. Ty nemáš vôbec nejaké zásoby? Áno, čo, veď každú chvíľu dostávam čerstvý prídel. Odlož, čo sa dá. Potraviny sa naminuli. Nie, to nie je ono. Nie, nepasuje. To nie je možné, ani táto mi nepristane. Časkoš, máš niečo okrem týchto koláčov? Objednal som si iné farebné odtiene, no ešte mi ich nepriviezli. Už si ani nič neprivezú. Všetko, čo máš, rýchlo odlož. Neviem, na čo by som skladoval pudingy a koláče takých nemožných farieb. Ste pripravení? Moment, už ho mám. Joj. Čo ste si to vymysleli? Niečo také, na čo by si neprišiel ani ty. Melonbal, zahraj si s nami. Čo ste prišli o rozum? Kto to kedy počul hrať sa s jedlom? Hej, keď nechceš hrať, tak zmizni. Zdržiavaš nás v hre. Už aj s tým prestaňte, veď nebudeme mať čo jesť. A jedla máme, koľko chceme. Neznášam jedlo. Dúfam, že to bude fungovať. Tatko Šmolka. Čo je? Stalo sa niečo, Šemajster. Ach, tatko, keby si videl, čo robia šmolkovia s potravinami a polia sú prázdne. No a čo? Veď máme jedlo svoje plno šmolkovatizovanej potravinovej linky, nie? Práve, že nemáme a stroj už nemá z čoho pripravovať jedlo, aj zásobareň je prázdna a nová úroda bude vraj až o 3-4 mesiace. Podľa mňa trošku zveličuješ. Nechápem, prečo to trápi práve teba, syn môj, no. Ale tatko Šmolka, veď... Mám robotu inokedy. Prste na vedútu. Hej, zabudol si mi dať večeru. A čo moje vajíčka? Fajn, už som aj vyhľadal. Čo je? Prečo sa nezastavil? Kam letíš? Máte šmolinový pohár. Hej, už aj stoj, šmolkuj naspäť. Zabudol si mi vyložiť jedlo, som hladný. Aj po večeri. A ja som dnes ani neobedovala. Som hladný. A kde Šemajster? Ja som veľmi hladná. Poď so mnou, Babroš, už viem, čo urobíme.